Zdravím vás, priateľe, a vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu sa budeme venovať tomuto rámu BMW. Jedná sa o zosilený rám, ku ktorému sa pripájal historický sidecar, čiže jedná sa o veľmi pevný a tuhý rám. Meranie hrúbky farby ukázalo, že na rame je veľká vrstva farby a tmelu, čo je predpokladom pre schované závady, poruchy alebo neodborné opravy. Čiže rám sa musel opieskovať, aby bolo možné hľadať poškodenia, prípadné neodborné opravy. No a našli sa tieto zásahy do rámu. Historicky s tedy existujúcou dostupnou technológiou boli zásahy do oprav väčšinou nedostačujúce. Ale v tomto prípade človek, ktorý to opravoval, bol veľmi zdatný. Ani po presvietení zvarov sa nepreukázali žiadne trhliny, takže zvary boli vykonané veľmi kvalitne. Tieto poškodenia poukazujú na to, že rám bol havarovaný a hoci tieto poškodenia boli odborne opravené, rám napriek tomu ostal krivý. Rovnanie tohto rámu bola výzva. Fabrika bola historicky zbombardovaná a tak sa nezachovali žiadne dokumenty a výkresy k takýmto rámom. A tak rovnanie rámu prebehlo na základe analýzy, meraní, skúsenosti a praxe. Ako vlastne rovnať takýto rám, keď k nemu neexistuje žiadna výkresová dokumentácia. Najdôležitejšia v celom tomto procese je príprava. Premyslieť jednotlivé kroky, prípravky, ktoré budú na to potrebné, aby sme sa dostali do požadovaného cieľa. Musel sa nájsť geometrický stred rámu, ktorý vychádzal zo spriemerovaných rozmerov, ako je dĺžka a uhlopriečky. Ale pri uhlopriečkách bol ešte jeden problém, že neboli v rovine, lebo ten rám bol krivý. Takže potrebné bolo počítať, simulovať a podobne. Nájsť stred v strede rámu a zuhlovať zadnú časť, aby rám vôbec bolo možné ustaviť do stolice, pretože rám v zadnej časti rámu bol v dôsledku havárie veľmi krivý. Keď sa podarilo zrovnať zadnú časť rámu a zadná os kolesa ľavej a pravej strany konečne bola v nule, bolo možné začať riešiť upnutie rámu do stolice, kde bolo potrebné vyrobiť pevné prípravky. Keďže sa jedná o veľmi pevný rám, ktorý ešte bol aj zosílený kvôli tomu, že bola k tomu pripájana sidecara, tak len samostatné rovnanie prednej časti rámu, trvalo viac ako 2 týždne. A celkový proces rovnania tohto rámu trval 1 mesiac. A ja vám na záver videa chcem poďakovať za pozornosť a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa.